svetlo páli do očí. Tok bez konca hlavu zamorí. Vizuálny fast food, laxný trik. Všetko bliká, kričí, pozri, klik. Algoritmus tlačí ďalší diel. Čo bolo včera, už neviem. Myšlienka sa sotva narodí, hneď ju ďalší obraz zahltí. Pamäť krátka ako dých, každý moment hneď je preč. To je efekt zlatej rybky, stav. Vidíš všetko, nepamätáš sa. 9 sekúnd potom zlom, znova nula, znova dom. Každý swipe ti berie čas, každý swipe ťa maže z nás. 8 sekúnd asi preč, mysel ticho, vypína sa preč. Nemý obsah letí svetom, bez otázok, bez vied. Robot tancuje pre masy, barán spieva miesto nás. Prečo myslieť, keď to bolí? Jednoduchšie prúdu veriť. Katastrofa, vtip a pád, pamäť padá zas a zas. 2 minúty sú už veľa, nuda kričí hlava celá. Vieme všetko, no len hneď, zajtra prázdno, včera preč. To je efekt zlatej rybky, svet. Krátky záblesk, žiadny sled. Pamäť mizne, pozornosť zostáva len prázdna rýchlosť. 9 sekúnd, nový pád, starý obraz nemá rád. 8 sekúnd, končí dej, ticho, tma a ďalší dej. 11.